Dobrý deň, priatelia, kolegovia. Ja vás všetkých srdečne vítam a zároveň aj pozdravujem. Vítam vás na prezentácii kompenzačného plánu spoločnosti DuoLife. Volám sa Miroslava Jarušová, som na pozícii International Director. Som v spoločnosti DuoLife od začiatku, ako vstúpil na slovenský trh, už to bude viac ako 4 roky. A veľmi sa teším, že ste si práve pozreli, že si pozeráte, že si idete pozrieť tento webinár, tento záznam, pretože to znamená, že sa vám spoločnosť DuoLife páči, máte ďalšie otázky a ja verím, že dnešná prezentácia vám dá veľa odpovedí, pretože sa budeme baviť o odmenách spoločnosti DuoLife, o kompenzačnom pláne, o tých benefitoch, ktoré nám táto spoločnosť ponúka a zároveň možno táto prezentácia vyvolá viacero otázok, takže si ich kľudne poznačte a potom kontaktujte ľudí, ktorí vás do DuoLife pozvali alebo vám pozreli, poslali tento záznam. Takže ideme na to, priatelia, ja si pripravím takto prezentáciu. Takže ideme sa rozprávať o odmenách. Ja vás srdečne ešte raz vítam na kompenzačnom pláne spoločnosti DuoLife. Tento kompenzačný plán bol aktualizovaný tu a teraz k tomu dátumu 15. máju 2021, pretože kompenzačný plán sa doplňa o nové informácie. Takže poďme na to. No, keďže chcete stať členom klubu DuoLife, alebo teda aké benefity získavate, máte dve možnosti. Buď sa stanete členom klubu DuoLife, alebo už ste, alebo sa vám to páči. Pokiaľ sa stanete členom klubu DuoLife, tak automaticky získavate taký svoj link a cez tento link sa stávate odporúčateľom. Môžete odporúčať produkty novým priateľom do fitness centier, lekárni, do e-shopov, do obchodu, kdekoľvek. Dôležitá informácia je ešte tá, že aby ste teda vedeli, že máte dva linky. Jeden je registračný a druhý link je e-shopový. To znamená, že vy nepotrebujete mať svoj vlastný osobný e-shop. Viete odoslať tento link, kde ľudia nakupujú za maloobchodné ceny priamo od spoločnosti DuoLife a spoločnosť DuoLife vám vyplatí medziproviziu medzi tým maloobchodom a veľkoobchodom. No a máme tri druhy cien. Máme ceny preferovaného zákazníka, maloobchodné ceny a členov klubu. Pokiaľ ste už partnerom spoločnosti DuoLife, tak vám všetkým srdečne gratulujem a vítam vás v tejto spoločnosti. Takže vy viete, že ste si v tejto prvej objednávke, vlastne prvá objednávka, nakupujete za ceny preferovaného zákazníka, kde nakupujete lacnejšie o 20%. A od tejto prvej objednávky už automaticky nakupujete produkty až o 41% lacnejšie. Takže máte tieto možnosti. Potom tu máme maloobchodné ceny, to sú predajné ceny, ktoré sú odporúčané priamo od firmy, takže pokiaľ ste tu nejaké kaderníctva, kozmetiky, fitness centra, dokonca aj lekárne, pretože produkty spoločnosti DuoLife sú schválené aj na priamy predaj, tak tu máme aj maloobchodné ceny. Takže nech sa páči, tuto sú vlastne všetky ceny. Ja ešte poviem teda, že máme body, každý produkt má bodovú hodnotu, nakoľko už asi viete, že sa nachádzame vo viac ako 30 krajinách sveta, takže produkty majú bodovú hodnotu a na základe tejto bodovej hodnoty si aj vyskladávate svoju prvú objednávku. Takže nech sa páči, tu nám máte všetky ceny preferovaného zákazníka, to sú vlastne ceny tej prvej objednávky, ako som už hovorila. Potom sú tu klubové ceny, keď už ste členom klubu DuoLife a potom tu máme maloobchodné predajné ceny. No a poďme na to. Takže s členom klubu DuoLife sa môžete stať už od 83 eur. Čo to znamená? To znamená, že minimálna objednávka vašej prvej objednávky na to, aby ste sa stali členom klubu DuoLife a nakupovali od ďalšej objednávky za veľkoobchodné ceny, tak si potrebujete urobiť minimálnu objednávku v hodnote 250 bodov, čo je cca 83 eur. Prečo? Lebo veľa ľudí sa pýta, koľko stojí, koľko vychádza objednávka. Nedá sa to nikdy povedať presne, pretože vy si zoskladávate svoje objednávky, ktoré chcete. Vy si zoskladávate svoje prvé produkty, ktoré chcete. Pokiaľ ste tu členmi klubu DuoLife, tak už viete, že ste si túto svoju objednávku urobili. Pokiaľ ešte nie ste členom klubu DuoLife, tak veľmi dbajte o to, aby táto vaša prvá objednávka bola aj vašou správnou objednávkou, lebo je to veľmi dôležitá objednávka, pretože na základe tejto objednávky budete vedieť, či naše produkty od spoločnosti DuoLife fungujú. Takže poradte sa s ľuďmi, ktorí vám poslali tento link, s ktorými komunikujete, aby vám poradili správne zoskladať vašu prvú objednávku. Takže ako som už hovorila, minimálna objednávka 250 bodov,
To je taká spotrebiteľská úroveň. A pokiaľ chcete byť business partnerom spoločnosti Dolar, páči sa vám tá myšlienka, tá idea, hodnoty, ktoré prináša, tak prvá objednávka na podnikateľskej úrovni je minimálne s obratom 500 bodov, čo je cca od 166 eur a vyššie. Potom tu máme mix VIP 1000 bodov, to je objednávka, ktorú si nakombinujete, vychádza od 332 eur pre svoju rodinu, aby ste videli tieto účinky týchto našich produktov. Takže najčastejšie vyberané objednávky sú práve tieto 500 a 1000 bodové, pretože pokiaľ by ste sa chceli stať partnerom Duolife, chcete poberať všetky benefity, ktoré tento kompenzačný plán a táto spoločnosť ponúka, o čom sa vlastne budeme dneska rozprávať, tak určite poďte na podnikateľskú úroveň a povedzme si úprimne, pokiaľ ste tu podnikateľi alebo ste podnikali, ja som podnikala, takže viem, čo to obnáša, tak vybudovať si biznis za vstupný kapitál 200 eur je naozaj veľmi minimálne a môžeme zainvestovať hlavne do toho svojho zdravia, čo je najdôležitejšie. No a tu nám máme tie benefity, o ktorých sa vám budeme dneska rozprávať a čo to vlastne znamená, aké benefity nám táto spoločnosť ponúka. Dôležité je, aby ste vedeli, že zúčtovacie obdobie spoločnosti Duolife je od 16. dňa do 15. dňa následujúceho mesiaca. Takže v tomto zúčtovacom období potrebujete mať svoju osobnú aktivitu. Svoju osobnú aktivitu na minimálnej úrovni 250 bodov, to je tá spotrebiteľská od 250 do 499 bodov a potom je podnikateľská úroveň, kde treba mať 500 bodov svoju osobnú objednávku. Do tejto osobnej mesačnej aktivity taktiež vy si vyberáte svoje produkty, ktoré chcete. No a poďme sa porozprávať, čo to znamená, aký rozdiel medzi podnikateľskou a tou užívateľskou pozíciou. Takže pokiaľ môžete teda nakupovať ako zákazník za trhové ceny, tam nemáte nárok na nič. Potom sa môžete stať preferovaným zákazníkom, kde nakupujete cez link nejakého odporúčateľa, pretože sme v odporúčacom systéme, kde nakupujete za menej ako 250 bodov, nakupujete za ceny preferovaného zákazníka, to znamená o 21% lacnejšie. No, to je ďalší benefit. Potom je pozícia spotrebiteľská, to znamená od 250 do 499 bodov. Stávate sa členom klubu, vtedy nakupujete už od ďalšej objednávky za klubové ceny a máte províziu od objemu obchodu zo štruktúry zľavovej. O tom sa budeme rozprávať, čo znamená štruktúra zľav. Pokiaľ sa stanete podnikateľom, budete mať tú podnikateľskú úroveň, tak s minimálnym obratom 500 bodov, tak vtedy máte nárok na všetky bonusy, čo nám spoločnosť Duolife ponúka. Dôležité je aj to, aby ste vedeli, že sa to odvíja od vašej mesačnej aktivity, ktorú si urobíte. To znamená, pokiaľ máte aktivitu od 250 do 499 bodov, tak máte nárok na štruktúru zliav a na klubové ceny, ale pokiaľ si robíte mesačnú aktivitu minimálne 500 bodov a viacej, tak máte nárok na všetky benefity a všetky bonusy, ktoré nám Duolife ponúka. Ešte keďže sme sa bavili o tých bodoch, že produkty majú svoju bodovú hodnotu, tak jeden bod rovná sa 1 zloty alebo jeden bod rovná sa 0,25 eur. No a keďže sme sa bavili o tom, že sa stávate už členom klubu Duolife, tak aké máte tie bonusy, aké máte tie benefity, to znamená, že nakupujete výrobky za klubové ceny a môžete ich predávať zákazníkom za trhové ceny. Pokiaľ ste ako podnikateľ, môžete sa registrovať ako právnická osoba alebo ako živnostník. Alebo ďalšia vec, ako môžete mať províziu z maloobchodu, to znamená províziu 40%, môžete získať aj druhým spôsobom, a to keď pozvete zákazníka do svojho obchodu, takže mu pošlete link. On si vlastne objedná produkty, kde nakupuje za maloobchodné ceny a vám spoločnosť Duolife vyplatí medzi províziu medzi veľkoobchodom a maloobchodom. To znamená, na získanie 41% provízie máme dva spôsoby. Prvý, nákup, predaj, ale musíte byť registrovaní ako firma alebo ako živnostník. A po druhé, kde nemusíte byť registrovaní ako firma, ale môžete ostať ako fyzická osoba a zároveň tam máte ten e-shopový
tú e-shopovú províziu, tak pošlete link, kde si ten zákazník kúpi. Ešte, čo je veľmi dôležité, aby ste vedeli, že objednávky, ktoré idú priamo cez tento link, cez tento veľkoobchodný link, tak idú do vášho osobného objemu. No a poďme sa baviť o ďalších bonusoch, ktoré DoLife má. A to je vernostný bonus. Čo znamená vernostný bonus? Vernostný bonus znamená to, že pri každej objednávke sme odmenení a dostaneme tento vernostný bonus. Takže v prvom zúčtovacom období si urobíte svoju prvú objednávku 500 bodovú. V druhom zúčtovacom období nakupujete za minimálne 500 bodov a vtedy dostávate, môžete si vybrať buď moju krv alebo chlorofil. V treťom zúčtovacom období to isté a v štvrtom zúčtovacom období dostávate produkt deň a noc gratis. A takto to ďalej pokračuje každý mesiac, priatelia, a dokopy môžete ročne v týchto bonusových balíkoch, klubových cenách získať produkty až v hodnote 431 eur. Takže máme tu aj odmenu pre tých pre túto akú tú vernostnú, že keď si pravidelne objednávame, tak nás spoločnosť ešte aj odmení takýmto bonusom. No pokiaľ si ale objednávate produkty pravidelne na tej užívateľskej úrovni, to znamená od 250 do 499 bodov, tak dostávate produkty v druhom, treťom zúčtovacom období Big Ranch raňajky gratis a v štvrtom zúčtovacom období si môžete vybrať buď moju krv alebo chlorofil gratis a dostávate pri tejto pravidelnej objednávke bodovej hodnoty produkty v hodnote 124 eur. No a poďme sa baviť o tej ďalšej provízie, ktorá sa volá provízia z marže. Čo to znamená, priatelia? Čo znamená provízia z marže? Provízia z marže znamená to, že pokiaľ niekto si urobil svoju prvú objednávku, kde on nakúpi za ceny preferovaného zákazníka, tak vám spoločnosť DoLife vyplatí medzirozdiel medzi veľkoobchodom a touto cenou preferovaného zákazníka. To znamená, že DoLife si túto províziu nenecháva, ale ju vyplatí tej odporúčanej osobe, ktorá odporúčala do DoLife nového člena klubu. Dôležité je, aby ste vedeli, že to platí iba pre odporúčateľa. To znamená, že odporúčite, pošlete niekomu ten svoj link. Pokiaľ ste tu už členmi klubu DoLife, tak vy už to máte za sebou. Vy ste si urobili svoju prvú objednávku, nakúpili ste sa za ceny preferovaného zákazníka a ten rozdiel bol vyplatený vašej odporúčacej osobe. Pokiaľ ste tu členovia klubu, alebo teda potenciálni budúci členovia klubu DoLife, tak aby ste vedeli o tejto provízii vlastne, čo znamená, že toto je provízia z marže prvý objednávky. Takže tu je aj taká motivácia, že čím je vyššia tá prvá objednávka, tak tým je aj tá odmena prvá vyššia. Dostávate ju iba raz. To je iba z prvej objednávky. No a poďme sa porozprávať o tej štruktúre zľavovej. Ako som už spomínala, máme tu štruktúru zľav, potom tu budú kariérne pozície, pozície na odmeny autobonusy, autoprogram a taktiež aj dovolenky. Takže poďme na to. Takže máme tu vernostný bonus, to už viete, nakupujete pri objednávke minimálne 250 bodov. Odporúčite do DoLife 3 osoby. Každý vstupuje do DoLife pre niečo iné, niekomu sa páčia produkty, niekomu sa to páči v rámci podnikania, niekomu sa páči, že DoLife poskytuje sebarozvoj, sme soft marketing, človek v centre pozornosti, nový model podnikania, máme tu možnosti a verím, že každý si nájde tu to, čo hľadá a čo potrebuje. Takže ďalšia z provízie je teda tá provízia z prvej objednávky. Odporúčili ste do DoLife 3 osoby. Z týchto troch osôb, to je prvá úroveň, dostávate z ich obratu 5%. Z druhej úrovne, vo vašom týme je už 9 osôb, máte 4%, tretia úroveň 27 osôb, 4%, štvrtá úroveň 81 osôb, 3%. Z tých vašich troch ľudí, čo je dôležité, je ešte, aby ste vedeli, pokiaľ do DoLife historicky zaregistrujete troch ľudí, to znamená, že idú cez váš odporúčací link, tak ste vyplatení kompletne z tejto provízie štruktúry zliav. Pokiaľ nezaregistrujete nikoho, ale v rámci štruktúry zliav sa vytvoria vo vašom týme ľudia, tak maximálne dostávate z tejto štruktúry 75 eur.
pokiaľ zaregistrujete jednu osobu, 125 eur, pokiaľ zaregistrujete dve osoby, 250 eur a pokiaľ zaregistrujete tri osoby, ktoré vstúpia do Duolingu cez váš odporúčací link, tak ste vyplatení kompletne z tejto štruktúry zľavovej od prvej až do šiestej úrovne, kde vo vašom týme už môže byť 729 osôb a sú to provízie od 5 až do 2%. Takže priatelia, pokiaľ máte otázky k tejto štruktúre zľav, pýtajte sa ľudí, ktorí vás tu pozvali alebo ktorí vám poslali záznam tejto prezentácie. Celkovo v týchto bonusoch pri aktivite 250 bodov od 250 do 499 bodov môžete získať 1618 eur, ale pokiaľ budete mať osobnú aktivitu 500 bodovú, tak viete na tomto, na tejto štruktúre zľav získať až 3237 eur. Sú to také, sú to, ale pozor, sú to odhadované údaje. Čo ešte dôležité, aby ste vedeli, aby ste sa nezlakli, ja neviem zohnať toľko to ľudí. Nie, to už sú vaše duplikácie, vy odporúčite troch ľudí a tí traja ľudia odporúčia ďalej a tak ďalej. Takže duplikujete, učite sa. Ľudí, ktorí vás tu pozvali, vám k tomu pomôžu. Máme tu nástroje, ktoré pomáhajú v rámci toho správneho takého systému, ako máme pracovať, ako to máme robiť. No a ďalšie, čo je veľmi dôležité, aby ste vedeli, je to, že tu máme kompresiu. Čo je to? Je to výnimočný mechanizmus. To znamená, že táto kompresia urobí to, že sa vám v rámci tohto bonusu štruktúry zľav počítajú iba aktívne línie s minimálnym obratom 250 bodov. Čo to znamená? Pokiaľ váš prvý človek pod vami nebude aktívny, ale bude aktívny človek pod ním, tak ten človek pod ním sa stane vašou prvou generáciou. To znamená, že ten systém dá preč ľudí, ktorí nemajú osobnú aktivitu a urobí a budete vyplatení do šiestej generácie svojich aktívnych línií. Kompresia, veľmi dôležitá informácia. No a poďme sa ďalej baviť, to bola štruktúra zľav. Na túto štruktúru zľav máte nárok, pokiaľ ste iba aj na tej užívateľskej úrovni, ale pokiaľ chcete kariérne rast, tak jednoznačne potrebujete byť. Musíte aj chcete kariérne rast určite, a preto aj pozeráte túto prezentáciu, tak potrebujete mať podnikateľskú roveň minimálne 500 bodovú osobnú objednávku. No a poďme sa porozprávať, čo to znamená, aký je ten kariérny plán spoločnosti Duolife. Primerný zárobok na základe minimálne troch aktívnych štruktúr alebo troch aktívnych línií. To znamená, že prvá pozícia, ktorá v Duolife je, sa volá líder grupy. Odporúčite troch ľudí s minimálnym obratom 500 bodov, automaticky sa stávate lídrom grupy. Čo je dôležité, aby ste vedeli, že pokiaľ môže to byť kľudne aj 6 osôb, vždy sa počíta ten súčet tých aktívnych štruktúr, musí byť s minimálnym obratom 500 bodov. Na tejto pozícii dostávate, váš priemerný mesačný zárobok je okolo 70 eur. Taktiež dôležitá vec, aby ste vedeli, že tento, pokiaľ odporúčite do Duolife troch ľudí do 30 dní, tak sa môžete stať zlatým lídrom grupy spoločnosti Duolife, ale o tom vám poviem neskôr. Na túto pozíciu, ktorú dosiahli ľudia na tejto pozícii, tak je tu 15 091 osôb. Priatelia, je to úplne prvá pozícia, na ktorú si prešiel každý človek, ktorého Duolife poznám. Taktiež ja som bola lídrom grupy, takže je to taký prvý schodík, prvý krok vo vašom kariérnom raste. No a na tomto slajde si ideme porozprávať o tom zlatom lídrovi grupy, čo to znamená, pokiaľ sa stanete do 30 dní odo dňa, kedy ste vstúpili do Duolife, kedy ste si robili svoju prvú objednávku, tak sa stanete zlatým lídrom grupy a na tejto pozícii získavate 1,5%, ktorý je vyplatený z celého bodového obratu spoločnosti Duolife. Z čoho sa môže skladať vaša prvá provízia? Sa skladá z provízia z marže z prvej objednávky, takže medzi rozdiel medzi preferovaným zákazníkom a veľkoobchodom. Ďalšia provízia je zo štruktúry zľav a potom je tu ten 1,5% z celosvetového obratu bodového, ktorý sa vypláca práve medzi týchto lídrov grupy. Vaša prvá objednávka alebo vaša prvá výplata spoločnosti Duolife môže byť okolo 150 eur, ale už to bolo aj 200, pretože ten bodový obrat spoločnosti rastie, pretože sa tu už bavíme o celosvetovom projekte.
Takže poďme na ďalšiu pozíciu, ktorá sa volá junior team leader vo vašom týme. Už je 8 osôb, už sa vám to krásne zduplikovalo. Čo to znamená? Aké benefity dostávate? Zo štruktúry zliav až 5%. A pozor, aj na tejto pozícii získavate 1,5% z celosvetového globálneho obratu firmy, ktorá sa prerozdeľuje medzi týchto team leader junior. Čo je dôležité, aby ste ešte vedeli, tak je to, že pokiaľ nestihnete urobiť tú prvú pozíciu, to znamená, že do tých 30 dní sa nestanete tým zlatým leaderom grupy, tak keď sa stanete na team leader juniora, tak automaticky získavate ten status zlatého lídra. Do Dual Life vstupujeme dvakrát. Prvýkrát, keď si robíme svoju objednávku a druhýkrát práve, keď sa rozhodneme aj robiť toto podnikanie a vždycky začíname s takým čistým listom. Takže je to jedno, či ste tu po roku alebo po dvoch rokoch, možno si to pozeráte, aby ste sa nejakým spôsobom namotivovali. Je tu možnosť stať sa aj zlatým tým statusom aj po takomto období. Na tejto pozícii bodová hodnota v vašom týme je 4000 bodov, dostávate sa team leader junior. Takže poďme ďalej, ďalším pozíciou je team leader. Na tejto pozícii už ste vyplácaní aj zo štruktúry kariéry. To znamená, máme dve štruktúry, štruktúru zľavovú a štruktúru kariérnu. Oni sa vám potom krásne spočítavajú, takže zo štruktúry kariéry dostávate 6%, zo štruktúry zľav dostávate až 5%, a pozor, aj na tejto pozícii sa prerozdeľuje ten globálny bodový obrat spoločnosti Dual Life, kde dostávate na pozícii team leader 2%. To znamená, vo vašom týme na pozícii team leader je 20 ľudí, ktorí sa vám zduplikovali. Na tejto pozícii váš priemerný mesačný zárobok je okolo 250 eur, priatelia. A na tejto pozícii už máte na svoju osobnú aktivitu, pretože dôležitá vec, aby ste aj vedeli, je to, že peniaze, ktoré zarobíte v spoločnosti Dual, tak viete práve použiť na tú vašu osobnú objednávku. Takže poďme ďalej. Dobre alebo dobre? Takže nech sa páči, pozícia executive leader vo vašom týme je 50 osôb. Bodová hodnota, bodový obrat tohto vášho už týmu je 25 000 bodov, priatelia. Zo štruktúry kariéry dostávate až 10%, zo štruktúry zľav až 5%, a pozor, aj na tejto pozícii 1,5% z celého globálneho bodového obratu spoločnosti Dual Life sa prerozdeľuje medzi executive lídrov. Čo je ešte dôležité, aby ste vedeli, lebo všetko je dôležité, ale to chcem vás tak ako upozorniť, kľudne si robte tie poznámky, že pokiaľ do tých 30 dní napríklad by ste urobili aj túto pozíciu executive leader, tak sa vám spočítajú všetky tieto celosvetové obraty, to znamená 1,5% za lídra grupy, za team leader junior, za team leader, za executive leader. Pokiaľ to stihnete urobiť do 30 dní od dňa svojej registrácie v rámci jedného zúčtovacie obdobia, priatelia, viete získať všetky tieto bonusy, oni sa vám spočítajú a je to možné. Máme tu ľudí, ktorí to dokázali dosiahnuť. Na tejto pozícii executive leader zarábate okolo 625 eur a pozor, na tejto pozícii, pokiaľ máte obrat 30 000 bodov, tak už viete získať aj auto a sú to značky momentálne pre slovenský a český trh Mercedes a Audi, takže môžete si vybrať svoje auto alebo teda vám viete poberať aj príspevok, ktorý dostávate na prevádzkovanie svojho auta. Takže nech sa páči, takže tu nám máme krásne autička, ktoré si môžete vybrať a ideme na ďalší bonus, ktorý, ako som spomínala, že tie bonusy sa vám vedia krásne spočítať a pokiaľ dosiahnete pozíciu napríklad tým líder alebo executive leader, team leader do 30 dní, to je bonus za rýchle štarty, tak dostávate až 250 eurový bonus, priatelia. Pokiaľ urobíte túto pozíciu za 31 do 60 dní, tak dostávate províziu 125 eur. Ďalší bonus, executive leader do 60 dní od svojej registrácie, dostanete bonus 500 eur. A keď to urobíte od 61 do 90 dní, to znamená v rámci 3 mesiacov, tak dostávate bonus 250 eur. Pýtajte sa ľudí, ktorí vás tu pozvali alebo vám poslali tento webinár, ako sa to dá urobiť, lebo je to možné. Máme v týme veľa ľudí, ktorí dosiahli tieto bonusy.
ďalším schodíkom, ďalším to v rámci tejto kariérneho nášho plánu je pozícia manažer. V tejto pozícii máte 100 ľudí vo svojom týme s aktívnym bodovým obratom okolo 500 bodov. Dostávate ďalší bonus, ktorý je dovolenka. Zarábate okolo 1250 eur mesačne zo štruktúry kariéry. Je to až 14%, zo štruktúry zliav 5%, máme tam kompresiu, takže ste vyplácaní a taktiež je tu provízia vyrovnávacia, čo znamená to, že pokiaľ niekoho prinesiete, napríklad vy, a stane sa vo vašom týme, dosiahne túto istú pozíciu, tak máte vyrovnávaciu manažerskú províziu 2%, ale o tom sa budeme ešte rozprávať. No a máme tu dovolenku Turecko, by to malo byť tento rok. Uvidíme, že či nám to vyjde. No a ideme ďalej, takže pozícia senior manažer, až 17% zo štruktúry kariéry vo vašom týme je 200 ľudí. Váš mesačný zárobok je okolo 2250 eur. A takto krásne rastiete, váš bodový obrat, ktorý generuje váš tým, je 100 000 bodov. No a ideme sa porozprávať o tých vyrovnávacích províziách, ktoré sú veľmi dôležité. Sú to provízie, provízia sa priznáva členovi klubu, ktorý je na pozícii regionál manažer a ktorý v štruktúre kariéry pomohol iným dosiahnuť túto istú alebo vyššiu pozíciu. Takže pokiaľ ste regionál manažer a vo vašom týme sa niekto stane regionál manažer, dostanete 2%. Pokiaľ niekto ide o pozíciu vyššie, hej, že prinesiete človeka, ktorý je úplne úžasne šikovný a má skúsenosti a môže vás aj predbehnúť, tak dostanete túto vyrovnávaciu províziu. Takže toto je veľmi dôležitý práve tento vyrovnávací bonus, ktorý je, aby ste vedeli. Takže ideme ďalej. Kariérny plán pokračuje, schodíky nám idú ďalej. Máme tu direktorské pozície. Pozícia regionál direktor, v vašom týme je 400 ľudí, ďalej national director, international director, generálny director. Na týchto direktorských pozíciách dostávate ďalšiu dovolenku, direktorskú, ktorá je taká exotická, takže máte nárok na dve dovolenky, manažerskú a direktorskú. No ale pozor, aj na tejto pozícii dostávate vyrovnávaciu províziu direktorskú. To znamená, že pokiaľ vy ste direktor a dovediete do dualifeu direktora, priatelia, tak dostávate 2% z jeho obratu. Provízia sa priznáva členovi klubu Dualife, ktorý dosiahol pozíciu regionál direktor a ktorý štruktúry kariéry pomohol dosiahnuť iným tú istú alebo vyššiu pozíciu. V závislosti na pozícii dostáva daný člen klubu Dualife províziu, ktorá tvorí určité percento celého objemu obchodu práve otvorenej línie štruktúry kariéry iného člena klubu Dualife, to znamená vášho direktora, ktorý tiež dosiahol rovnakú pozíciu alebo dokonca vyššiu. Takže viete si tu krásne pozrieť aj tieto provízie. Dôležitá vec je ešte tá, aby ste vedeli, tieto direktorské provízie sú vyplácané v rámci vašich priamých línií. Čo to znamená? Keď vy niekoho zaregistrujete do Dualife, on niekoho zaregistruje a tak ďalej, tak to je vaša priama línia. Ale pozor, ak ste tu na vy a váš človek nad vami, sponzor, upline, zaregistruje niekoho pod vás, tak to není vaša priama línia. To je línia vášho sponzora. To znamená, že v rámci manažerských bonusov dostanete províziu, ale v rámci direktorských potrebujete, aby to boli vaše priame línie. Takže priatelia, aj to je veľmi dôležité info, ako všetko, čo sa tu dneska baví, no opýtajte sa ľudí, ktorí vás tu pozvali. Ja preto hovorím, vždy sa spoliehajte na seba, nespoliehajte sa na ľudí, na svojho sponzora, že vám bude pomáhať, budovať, pretože tieto bonusy, práve tieto direktorské provízie sa odvíjajú práve od vášho tímu. Takže priatelia, duplikujte sa, vzdelávajte sa. Máme nástroje, ktoré nám veľmi môžu k tomu pomôcť. No a tu ukazujeme dovolenku, teda tú direktorskú, ktorá je, najbližšie by to mala byť Dominikánska republika. No a ideme sa rozprávať o tých direktorských bonusoch, ktoré sú ďalšie, ktoré sú neskutočné a sú to matching bonusy. To znamená, že vy keď zaregistrujete do Dualife niekoho a ten niekto sa stane direktor a vy ste direktor, dostávate z tej prvej úrovne, z tých svojich prvých direktorov provízie ďalšie. Takže máme tu vyrovnávací bonus a máme tu matching bonus. To znamená, pokiaľ ste regionál direktor
a je pod vami regional director, tak dostávate 30% z jeho obratu. Percent, to znamená, že takýmto spôsobom idete až do hĺbky, pozor, 7. úrovne vašich direktorských línií. A možno si teraz hovoríte, no mňa toto vôbec, ja tu začínam, ja som tu na začiatku, ja toto ma ako keby nezaujíma, priatelia, práve preto toto potrebujete počuť, má túto informáciu. Verte mi, pred 4 rokmi som bola tam, kde vy, bola som iba členkou Budu Life, a keď som pozerala takúto prezentáciu, tak som si presne hovorila, toto vôbec, toto ja nepotrebujem vedieť, ale je dôležité, aby ste vedeli, že sa to týka tých vašich priamých línií, pretože ja som momentálne na pozícii International Director. Po svojom týme mám dvoch National Director a ďalšie pozície a som vyplácaná ja už na druhej úrovni, to znamená, poberám 15 až aj 30% práve z týchto mojich direktorov, ktorých mám v rámci svojej línie. Ďalšie pozície alebo ďalší bonus, ktorý je, tak je to, že pokiaľ ste v pozícii regionál direktor, môžete si znova otvoriť nové biznis konto, to znamená so svojou osobou. Čím vyššia direktorská pozícia, tým viacej účtov môžete mať. Takže to je dôležité, aby ste tiež vedeli túto informáciu. No a ďalšie provízie, ďalšie schodíky, ďalší kariérny plán, ktorý máme, sú už vice prezident. Takže momentálne najvyššia pozícia v Dolajte je vice prezident, je to Tomáš Zamová, neskutočný, charizmatický človek. Odporúčam, aby ste si možno vypýtali od ľudí, ktorí vás tu pozvali, link, aby ste ho videli. Je to človek s obrovským srdcom, s neskutočnou pokorou a je to najvyššia pozícia v Dolajte. A teda vidíte, že tu máme voľné schodíky, prezident, global prezident, ktoré ešte nie sú obsadené, ale spoločnosť Dolajte je na trhu 8 rokov, narastá, otvárajú sa nové krajiny, naozaj, že tu máme celosvetové podnikanie. No a rentierske provízie, to je ďalší bonus, ktorý je a ktorý sa týka od pozície International Director a vyššie, to znamená, že mňa sa už tento rentierský bonus týka, priateľia, po 4 rokoch spolupráce s Duolife. A čo to znamená? Znamená to to, že pri International Director 1,5% z celosvetového obratu sa práve prerozdeľuje medzi týchto International Director, 1% medzi generálnych direktor, 1% medzi vice prezident a tak ďalej. Takže priatelia, nech sa páči, máme tu ďalšie provízie, ktoré sú. No a čo je dôležitá informácia, ako každá informácia, ktorú vám hovorím pri každom slajde, je to, že sa nachádzame v karenčnom období. A vy viete, že spoločnosť Dolev má prepojené riešenie. To znamená, že máme viacero možností zarábania peňazí, máme sieťový marketing, franchise, klasické podnikanie, zamestnanie. A čo urobil Dolife? Zobral zo všetkého to najlepšie a vytvoril prepojené riešenie. Jeden z týchto benefitov je práve to karenčné obdobie, ktoré nám zabezpečí to, že pokiaľ napríklad neobhájime si nejakú pozíciu, tak sme vyplatení, ako keby sme na tej pozícii boli. To znamená, že karenčné obdobie je obdobie, počas ktorého ste naďalej odmeňovaní podľa pozície, ktorú ste už dosiahli, aj keď nesplňate podmienky pre kvalifikáciu na danú pozíciu. Priemerný zárobok je na základe minimálnych 3 aktívnych štruktúr, to znamená, stále sa bavíme o tom, že v rámci kariéry potrebujete mať 3 aktívne línie, otvorené s minimálnym obratom 500 bodov. Na toto karenčné obdobie sa odvíja od tých pozícií, ktoré máme. Čím vyššia pozícia, tým vyššia karenčná doba. Priatelia, veľmi dôležitý benefit, keď sa bavím s ľuďmi, ktorí majú skúsenosti v sieťovom marketingu, tak mi povedia, že naozaj kompenzačný plán spoločnosti Dolife je veľmi, veľmi, veľmi štedrý. A zvlášť teda pre ľudí, ktorí začínajú, pretože tam máme tie globálne obraty, ktoré sa prerozdeľujú. No a priatelia, to je všetko k tomuto nášmu kompenzačnému plánu spoločnosti Dolife. Ja sa veľmi teším, že ste si pozreli túto celú prezentáciu. Verím tomu, že som vám dala odpovede na vaše otázky. Zároveň aj som vyvolala kopec otázok. Takže kľudne choďte za ľudí, ktorí vás pozvali, ktorí vám poslali toto video a opýtajte sa ich na detaily. Spoznávajte spoločnosť Dolife, kompenzačný plán, hodnoty, ktoré prináša. Prečítajte si knižku Otcov marketingu, ktorú napísali dvaja úžasní ľudia, jeden z majiteľov, Norbert Janeček, Joana Danec, ktorá
nám zabezpečuje sebarozvoj. A ja sa veľmi budem tešiť, keď vás na budúce možno budem môcť stretnúť osobne alebo na ďalšom takomto webinári online, priatelia. Prajem vám všetkým krásne dni a nech každý váš deň je výnimočný. Volám sa Miroslava Jarošová a všetkých vás srdečne pozdravujem.